Je to ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 4 životy, žiadnu nápovedu, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Do strebornej úrovne mi chýba 132 bodov. Kto stal za objavom penicilínu? Fleming. Po roku 89 Greenhorn, spôvodný názov zelenáči. Alebo zelená čina Greenhorn sa zmenili. Mach a Šebestová, tretia B. Prvá knižná publikácia Lasica a Satinsky. Bolo nás 11. Nečakanie na Godota. To som nevedel, 3 životy. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Jan Žižka bol z Trocnova. Aké krajiny je hlavným mestom? Seoul, Južná Korea. Ktorá skupina čísel zapadá do rady? Tamto myslím, že bolo nejako podľa súčtu. Tak horný rad má súčet 29, 49, 51, 58, 78. 78, tento rad, 47, 50, 60, 66, rozdiel je 12. Tuto máme zatiaľ 58, 68, 75. No tak to neviem, 75. Nejaký vzťah tam nie je. Musí to byť niečo s tým radom, lebo ako by si mal dve čísla. Keď dáme ciferný súčet, 3, 10, 11, 13, 15, 17, 24, 24, 9, 11, 14, 15, 21. 24, 21. No, že by to šlo nejako o 3. 8, 10, 13, 20, 21 znova. Takže neviem. Sú tu 2x 30, že by to 100 alebo 22, áno, 22. 4. 29. Prečo? 29 tu. 33, 40, 75, 95, 104, neviem. Neviem. Serena a Venus. Sex v meste New York. By nám je tu našiel Nobel. Ktoré číslo chýba? Je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5. Peťka by tam šla, alebo možno, že to bude 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. To je peťka alebo deviatka. Dáme deviatku. Žiadne. Nebude tam 5, ani 6, ani 7. A teraz 1. Číslo je správne na správnom mieste. Nebude 5, 6, takže končí to 4.
Určite na konci štvorka. Dve čísla sú správne, ale pouze jedno z nich je. Dve čísla sú správne a štvorka, to vieme. Opäť dve čísla sú správne, ale pouze jedno. Štvorka je na správnom mieste. A teraz je tam buď dvojka, alebo jednotka. Keby sme dali dvojku, jedna na správnom mieste. Dali by sme akože dvojku. Tým by sme vyhodili jednotku, že jednotka nebude. Tak z toho to bolo 0. 0, 2, 4. Také nič tu nie je. Takže 0 nemôže byť správna. Takže správna musí byť jednotka. Štvorka alebo jednotka. Jednotka je na... Väčšia sú správne, a na špatných miestach. Dáme tomu, že jednotka bude prvá. Takže keď tam bude 4 jednotka, dvojka tam nebude. Dáme tomu, že jednotka prvá. Pôjde to. Dve čísla sú správne, ale pouze štvorka je správne. A ešte trojka. 3 na 4. Bude to čo? Ako sa to mení? Štvorček. Dva štvorčeky sú. Dva kruhy sú. To sú tri bodky. Nejako zvláštne je to. Ona, že toto, keď ščítam tým, s týmto, dostanem toto. Toto, keď ščítam s týmto, dostanem toto. Toto, keď ščítam s kruhom, musím mal dostať jednotku. Že by. Dobre. Kedy bola založená firma? No to som si nepomohol. Toto otázku mám strašne často, ale stále neviem čo. Aký je tam vzťah medzi tými dvomi číslami? Musí byť nejaký. Alebo medzi tými oknami. Rozdiel bude určite iný. Takže čím väčšie číslo, tým je to menšie. Čím väčšie číslo, tým je to menšie. Čím menšie, tým je to väčšie. Takže toto alebo toto. Dáme toto. Pseudouvaha. Čo podľa príslovia horí pre náša láska? Medzi typické rokové nástroje patrí antická gitara, bicie, klávesy. To šetrí ma za 3. Microsoft založil Paul Allen a Bill Gates. Súčasťou Rock Fortune bol dobrodej. 2500, no škoda, že nemám nejaký násobok. Vinárstvo, Južná Morava. Neumannová, peškyne na lyžiach. Štvornásobok, 4 ťažké, jajajaj. Krista Spasiteľa, Brazília. Ozak od skupiny Black Sabbath. Patrik Brbovský je Rytmus. Ešte jedna rozdielová.
Vedel som to, alebo nevedel. Tak ideme na to. Vták letí opačne. Prvý. Toto je druhé. Slnko tretie. Vlajka štvrté. Kotva piaté. Vták šiesté. Farba siedme. Delfín 8. Toto 9. Ináč by to malo byť všetko to isté. 9. No. Nie. Chcel som to vymeniť 10. Niečo som prehliadol, ale čo? Neviem. Škoda. Mal som to, ako som plánoval, ale neviem, akú otázku by som dostal. To je ohryzok jablka. Dal by som 10 alebo 16. Vymením. Sloboda, spravedlivosť, solidarita. 6D. No, teraz normálny súčet, alebo 7, 10, 12. Čiže to nebude dvojnásobok. 17, 19, 24. 12, 24. Ďalšie. 22, 44. 48. Dvojnásobok. 96 teda. 48 plus 27 je 68, 75, 85, 91 plus 5 je 96, ak som to dobre počítal. Dobre. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, to je 62. Sú ostrovie Maledivy. Indický by som dal. No, takže 2x2 sú 4, to by šlo. 8x6, 48, posledný by sa 2x3 je 6. Čo by bolo 8? 8x1 je 8, to nie je 8x2, 8x3, 8x4, 8x6 je 48. Pokračovať. No, denný limit. Hit most, koma Jiří Korn. 11, 12 a 3 je 15. Zatiaľ 15 a tie vnútorné sú 8, 9, 13, 20, takže 5. Hlavné mesto Peru je Lima. Kilometer 42. V Taliansku mne preteká Tarn. Kytice Karel Jaromír Erben. Referendum ľudové hlasovanie. 10 bojárne je železný. Krkonoské pohádky postava Kubu. Saturánsky? Alebo dáme Saturánsky. Konštantinopol, Istanbul. No toto som neprišiel na to, ale viem, že je tam minuska. Neviem prečo. Svätá Lucia je patronkou slepých alebo hluchých. Slepých. Svätá Lucia, slepí. Prístup k moru nemá Srbsko. Dve zebry. Plus jedna zebra. 44 plus 4, takže štvorka. Znie
takého dohodu tam nepatrí Neil.